Využívate taxislužbu? Áno. V akých prípadoch? Vyspiecham. Takže aj Když mi nejede vlak tam, kam potrebujú, ale dosť málo, tak do roka by sa to spočítalo asi na prste jednej ruky. Aj do budúcnosti plánujete využívať ďalej? Určite áno. A čo hovoríte na ceny? Myslíte si, že sú primerané? Taxíku? Tak to nedovedu posoudit. Taxikář by vám řekl, že je to málo a zákazník asi, že je to hodně, ale tak to bude vždycky. To... Ale hodnotíte to ako komfortnější spôsob cestovania? Oproti autobusom alebo vlakom? Tak mi nejde o ten komfort, mi jde spíš o to, že to vykryje tam ten spoj, který neexistuje třeba, nebo zrovna v tu chvíli, kdy to potřebuju, že jede. Taxík? No, ako sem tam, hej. V akých prípadoch? Tak keď potrebujeme odviezť niekam na diskotéku alebo tak, tak. Ale málo kedy. Plánujete využívať aj do budúcnosti? No, myslím, že áno. Máte v telefóne aj čísla uložené? Ani nie, ale takto sa dá ľahko zohnať. A čo hovoríte na ceny? Sú primerané tým ostatným? Myslím, že áno a podľa mňa to aj neriešime vtedy, že či áno alebo nie. Využívate taxík? Áno, využívam. Ale ja som není odtiaľto, ja som z Nových Zámkov. A kedy využívate, keď sa potrebujete dopraviť do práce alebo niekde inde? Viete čo, väčšinou ma nosí šéfka, mám veľmi dobrú šéfku, takže no, odtiaľto je zo Žarnovice. A teda v akých príležitostiach využívate taxík služby? V akých príležitostiach? Keď idem proste na nákupy alebo čo ja viem, niekomu na návštevu, keď mám takú ďalšiu cestu. Takže plánujete aj do budúcna využívať? Plánujem, áno. Máte v telefóne uložené nejaké čísla na taxislužby? Mám, samozrejme. Ako taxík, alebo čo ja viem, a také. A ceny si myslíte, že sú primerané k tým, napríklad ako MHDčke a tak? Ceny sú primerané, hej. Akože to je za euro 50, takže to ma zanese, kde chcem, takže málo platím, nemám s tým problémy. Využívate taxík? Ale sem tam aj, hej, využívame. V akých prípadoch? Keď ideme z klubu dôchodcov a nejde nám autobus z voznice. Takže plánujete aj do budúcna ďalej využívať? Ale samozrejme. Myslíte si, že ceny sú primerané? No, kým robím popri dôchodku, tak sa to dá. Máte aj vo svojom telefóne uložené číslo na taxík? Ja nie. Využívate taxík? Áno. V akých prípadoch? Väčšinou, keď sa chcem dopraviť z bodu A do bodu B. A máte aj vo svojom telefóne uložené číslo? Viete čo, momentálne nie, alebo som menil telefónne zariadenie, ale inak som mal. Aj v budúcnosti plánujete využívať? Áno. Využívate taxík? Taxík málo kedy. Prečo nie? Lebo mám autobus, chodím autobusom, takže to len ozaj v súrnych prípadoch, že potrebujem bola čo ťažké odniesť a tak vtedy, ale málo kedy, veľmi. Máte aj číslo uložené v telefóne alebo niekde? Mám jedno číslo. Dve. Využívaš taxislužbu? Áno, vlastne keď prídeme buď z autobusu alebo z vlaku alebo keď niekam cestujem. A čo hovoríš na tento spôsob prepravy? Ako je to lepšie? Je to podľa mňa rýchlejšie ako tie autobusy, že keď aj napríklad nestihneme, tak je to podľa mňa lepšie. Takže máš aj v telefóne čísla na taxislužbu? Áno, je to na Žarnovický taxík aj v Levický, takže je ich tam viacej. Taxík nie. Ani v minulosti ste nevyužívali? Tak využívam, keď potrebujem, tak bol som nedávno. V Budejovičiach, tak som si musel taxík zobrať tam niekde, ale tuto, keď doma už si to viem zariadiť aj bez taxíka. A v budúcnosti plánujete využívať? Keď ho budem potrebovať, určite. A máte aj čísla uložené na taxík? Predstav. Či máte aj čísla uložené na taxík vo vašom telefóne alebo niekde? Nie, nemám. Zatiaľ som nepotreboval tu v mieste, takže nie, ani som neuvažoval o tom. Využívaš taxislužbu? Občas áno. V akých prípadoch? V takých prípadoch, keď
nie sú spojenia, ale počas víkendov, keď s ním mám ako prepraviť, tak tedy áno. Aj do budúcnosti plánuješ využívať? Tak určite áno. Máš aj vo svojom telefóne uložené nejaké čísla na taxislužbu? Mám, áno. A čo hovoríš na ceny? Sú porovnateľné s ostatnými druhmi dopravy? Ja to neporovnávam. Využívate taxislužbu? Nie. Ani v minulosti ste nevyužívali? Ani. A prečo nie? Lebo mám súkromné auto a som vodič z povolenia, takže... A keby v budúcnosti potrebujete? No, keby som potreboval z niekaj, tak iste. A v telefóne máte uložené číslo na taxislužbu, alebo nie? Nie. Využívate taxislužbu? Nie. Prečo nie? Lebo mám auto. Ani nikdy v minulosti ste nevyužili? Nie. Ani do budúcnosti neplánujete? Nie. Nie. Takže nemáte ani vo svojom telefóne číslo pre prípad, že sa napríklad pokazí auto? Nie. Potom idem stopom.